Práve uploadujeme vlog číslo 9, ktorý ste mohli vidieť pred dvoma týždňami. A nevieme absolútne priznať názov. Máme 5 minút do konca uploadu a... A priateľky čakajú. Priateľky nás čakajú a my nevieme názov, ktorý už o chvíľu Bachu. Uvidíte celé video a uvidíte ten názov, aký sme vymysleli. Bachu, však je dobrý. Však je dobrý ten názov. Musím sa na to napiť. Oda na radosť. Trápne. Striedma nežnosť. Podzemná trúbka. Zvuky v podzemí. To je dobre. Zvuky v podzemí, no. Zvuky v podzemí? Bude sa to tak volať? Vy povedzte. Ak sa to tak volá, nechaj komentár. Ak nie, napíš, že seriete na nás. Alright. Publish. Cítilo pifatko červené. Práv si ležite. Mental vlogging. Mental vlogging issue. Vekom. Nejde mi o ego. Dobre? To je ono. To je... Brácho. Zase ten istý záber. Ivo, tu si. Ježiš, to máme opustiť priestor. Love is like a headshot, my love for you. Make me weak so I lose my powers. Ooh, you make me stick to your frit, to your switching. And I want you to feel the same shit. You're acting like a strong mother, like you don't care, I don't even bother. You know what, I don't need. Dneska len na trampolíne asi. No čo si robil? Tá, korky. Dával som korky a nedopadal som dobre, môžete si to pozrieť v live videu. Live? Jo. Dano, ty si chorý. Jo. Takže momentálne sa nachádzame vo Family Gym Kasovár. Je tu Ivo, je tu Jakub a práve ideme vyhlásiť súťaž. Nie, nepozeral som. Takže Lukáš pozeral. Ja som pozeral, teraz ide Dano. Že momentálne sa nachádzame na livestream. Toto akože je, áno, to si vyhral. Neviem, kde to vyhral. Jak to spravíme? Scrollnem a poviem, hej, konkrétne 104 reakcií na fotku, za čo vám veľmi pekne ďakujeme. Vyhrala Danová mama na prvý pokus, takže prejdeme ešte raz. Ďalej. Počkej. Tu tam ho tento. Toto, vieš, Kristián Kaduk. Kristián Kaduk. Takže... Jarovnícku dedinskú baseball capu. My si ideme užiť tréning, ty si užiť čiapku. Takže, Kiko, ďakujeme. Čest porazený. Je celkom dosť divo, ako bolo. Koľko ľudí tam bolo? 12. Ale to teraz. 2, poď, 3, poď, 4, poď, 5, 1, 2, 3, 12, 13, 3. A tam plne? Hej, kamera, hej. Práve sme buchli o stenu. Tam. Trošku sa vybrala. Vybral kryť. Takže, uvidíte ego a telefón. Si niekde v šatni. Sme v Pro Workout v Prešove. Ideme zamakať choreografiu na vystúpenia, možno aj druhú. Takže niečo uvidíte z tohto vlogu. Takže tu len spojíme. Keď sa vysledujete, vidíte môj vlog. Bude to bomba.
Spot pre M&M Cafe. M&M Cafe. A môžete si tento spot pozrieť teraz.